V ďalšom príspevku sa pozrieme do oblasti vzdelávania, konkrétne na metódu vyučovania cudzích jazykov na základných školách. Na pôde Evanjelickej základnej školy sa minulú stredu konala konferencia zameraná na aplikáciu metódy CLIL vo vyučovaní na základnej škole. Na našej škole vlastne druhý rok funguje projekt integrácie cudzieho jazyka a predmetov a táto konferencia je takým sumárom toho, čo sa udialo na našej škole. Je to odborná konferencia. Zúčastnili sa aj pracovníci štátneho pedagogického ústavu, doktori a profesori z jazykových škôl, odborná verejnosť a zastúpenie mala i štátna školská inšpekcia. A cieľom tej konferencie je zosumarizovať, čo je to metóda CLIL, nakoľko je úspešná, nakoľko sa nám darí a aké urobiť ďalšie, posuny v tejto metóde. Metóda vyučovania cudzích jazykov v rámci jednotlivých predmetov je dnes už praktikovaná a sledovaná na ďalších takmer 20 školách. Momentálne my fungujeme a takisto plus ďalších, myslím, okolo 20 škôl v experimentálnom overovaní, ktorý vedie štátny pedagogický ústav. Je to aplikácia metódy CLIL na prvom stupni základnej školy. A teraz momentálne beží tretí rok, ešte jeden rok a vlastne po tom roku by malo dôjsť k tomu, že dôjde k nejakým dátam, nakoľko je táto metóda úspešná, dobrá a rozvíja skutočne komunikačné schopnosti žiakov. Takže uvidíme, toto je taký vlastne medzistupeň. Táto konferencia je určite veľmi užitočná pre pedagogickú aj spoločenskú prax. Venuje sa metodike CLIL, ktorá je prioritou vzdelávacej politiky Slovenskej republiky a každý takýto počin, ktorý robí každá individuálna inštitúcia vrátane základných škôl, je veľmi užitočná, veľmi podnetná a držím palce vedeniu školy aj samotným učiteľom, aby vydržali v tomto eláne, ktorý preukázali svojou konferenciou aj projektom. Overovanie tejto metódy začalo pred 2 rokmi na 9 školách štátnym pedagogickým ústavom. Hlavne sledujeme, ako tie školy vedia si poradiť. Zároveň dávame aj troška takú pomocnú ruku. Školíme učiteľov, do akej miery majú používať, ako majú vypracovať si pracovné listy, aby nestalo sa to, že bude to pre žiakov záťaž. Ja si myslím, že na tom prvom stupni treba veľmi dávať pozor s tou metódou CLIL, lebo je to predsa len, aj keď nie je to bilingválna forma, ale určitými princípami sa približuje a určitými znakmi, ako je podobná. Čiže tam veľmi dobre treba si rozmyslieť, že čo a ako sa pracuje s deťmi na tých hodinách. Výučba cudzích jazykov touto formou by mala priniesť podstatne jednoduchšie štúdium v porovnaní s bilingválnym vzdelávaním. Touto metodou CLIL máme záujem ten cudzí jazyk podporiť a žiaci vlastne takou nenútenou, jednoduchou formou postupne, malými krokmi by sa mali dopracovať na takú úroveň, že môžu sa uchádzať aj o štúdium v zahraničí. Pri tej bilingválnej forme vlastne je to 5-ročné štúdium na stredných školách. Žiaci prvý rok sa učia intenzívne jazyk, ostatné predmety sú len ako udržované a potom vlastne všetky predmety sa učia v tom cudzom jazyku. Myslím, že je to dobrá príležitosť pre žiakov naučiť sa ten jazyk takou nenásilnou formou. Na tej hodine vedy v anglickom jazyku, alebo kolegyňa učí humanitné vedy tiež v anglickom jazyku, je tam teda okrem mňa prítomný aj ten americký lektor, s ktorým majú možnosť komunikovať v angličtine. A samozrejme snažíme sa aj tie aktivity modelovať tak, aby tie deti boli motivované k tomu využiť túto šancu, ktorú žiaci na iných školách nemajú. Ja si myslím, že hlavný prínos je pre žiakov v tom, že vlastne majú možnosť učiť sa nové veci v cudzom jazyku, čo im otvára úplne nové možnosti, ako študovať veci neskôr na internete, v anglickom jazyku. Otvára im to do budúcna možnosti uplatnenia sa na trhu, pretože vlastne učia sa jazyk v prirodzených nejakých podmienkach, čiže neučia sa iba jazyk na uzavretej nejakej akademickej hodine anglického jazyka, ale učia sa jazyk a predmet spolu. Na vyhodnotenie a záver overovania efektívnosti tejto metódy už nebudeme musieť dlho čakať. Teraz ministerstvo má záujem ten experiment ukončiť, čiže sa to legislatívne chce uzavrieť, dajú sa podmienky, ktoré musia potom školy spĺňať, keď chcú sa zaradiť do siete škôl s bilingválnym vzdelávaním.